Výberové konanie na konateľa bolo zrušené preto, lebo sa len okrem Moravcovej, ktorej tú funkciu Henek slúbil už vo februári, neplánovane prihlásil aj ďalší poslanec, Raník, aby mal z čoho žiť. Ďalším problémom bolo splnenie vyhláseného kvalifikačného predpokladu, ktorým bolo 5 rokov praxe v elektronických médiách aj v novinách. Lenže okrem televízie a internetu preukázateľne 5 rokov v novinách pracoval iba jediný uchádzač, a to ako na potvoru Varga. Ani Moravcová, ani Raník nie. Preto Henek zrušil konkurs. Ale na čo konkurs? Raník je od 11. novembra v mediáli už tiež. Transparentne. Na čo poslanci? Vážení občania. Ešte chvíľu. Daniel Lako vymyslel, že sa vytvorí úplne nová mestská SROčka. Púchov servis sa má volať. Spojí sa mediál a divadlo a z týchto dvoch subjektov majú vzniknúť 3 strediská. Pričom každé bude mať svojho riaditeľa. Geniálne. Aj Moravcová sa bude môcť stať riaditeľkou, aj Raník bude riaditeľ, a ani s peniazmi na platy nemali problém, lebo ľahko prognózuje, že firma bude zarábať výrazne viac. Mieni ju zaregistrovať ako plácu DPH a potom sú DPHčku uplatňovať. Vážení občania. Podľa mňa je to nezmysel. Bude snáď divadlo predávať viacej predstavení a za čo ich nakúpi? Veď aj ten muzikál, práve na ktorom mohli zarobiť, Henek zrušil a peniaze na jeho nákup presunul na viceprimátorov plat. Nehovoriac o tom, že o tú 20% DPHčku. My museli zdražieť všetky vstupenky do kina pre deti aj dospelých, do divadla, na plesy, za prenajom sály pre študentov na Stužkovú alebo na zábavu pre dôchodcov. A samozrejme aj za občiansku inzerciu, ktorú si podávate v Púchovskej televízii alebo v Púchovských novinách. A samotné noviny? No veď vďaka krokom nového vedenia sa ich už dnes predáva o polovicu menej, tržby klesli dvojnásobne a tým, že Rado Varga vydáva Púchovské listy, prirodzene klesol aj podiel na reklamnom trhu. Vážení občania. V novinovom stánku v Kauflande majú na pulte vedľa seba položenú kopku s Púchovskými listami a vedľa nej kopku s Púchovskými novinami. Pani predávačka mi porozprávala, ako tam prišiel Daniel Lako a začal tie kôpky premiesňovať. Vzal kôpku s Púchovskými novinami, v ktorej práve vyšiel jeho erudovaný článok a položili pred Púchovské listy, boli bližšie k zákazníkovi. Občania, prosím vás, dobrovoľne a masovo čítajte tie články Daniela Laka, lebo keď nie, tak z toho bude povinné čítanie. Spomínate si ešte na jemu podobného velikána Tichona Sjomuškina a jeho dielo Na Čukotke svitá? Pán Karas preukázal svoje ekonomické a organizačné schopnosti. Primátor Henek zamestnal Karasa ako svojho ekonomického poradcu od 19. marca tohto roku. A on 4 dní po svojom nástupe išiel za mestské peniaze na kurz o verejnom obstarávaní. Akože platíte si doktora, aby vás liečil, ale najprv ho pošlete na kurz, ako sa fačuje koleno. O kompetentnosti Viliama Karasa riadiť niekoľko miliónov mestskú firmu najlepšie hovoria výsledky, ktoré dosiahol so svojou vlastnou SROčkou Globreal. Za rok 2013 vyrobil stratu vo výške 10 691 eur, za minulý rok 2014 bola strata dvojnásobná vo výške 20 641 eur a tento rok v marci rovno radšej celú firmu previedol na svoju dceru Denisu. No pekne. Takže vidíme už nielen v tých hospodárskych veciach, ale aj v komunikácii, že je vážny problém. Keď sa Miroslava Kubiča zaujímalo spôsob vynájdenia najvhodnejšieho adepta na riadenie bytového podniku, dostal takúto odpoveď. Ešte predsa ja mám jeden bod. Minulé mestské zastupiteľstvo skončilo tým, že bol odhlasovaný tretí konateľ mestského bytového podniku. Bezprostredne na to vzniklo výberové konanie na konateľa, takže by som chcel informáciu o tom, že prečo bolo vyhlásené výberové konanie, za akých podmienok, za akých kvalifikačných predpokladov a aký bol priebeh a uzavretie takéhoto výberového konania. Pán Karas bol len dočasne zvolený a nebolo bezprostredne vyhlásené, respektíve bolo za nejakých, neviem, deň alebo tak, ale pán Karas bol zvolený len dočasne.
preto bolo potrebné, tak ako sa pani Šulcová... Dobre, ale je potrebné, aby sme si schválili program. Nemáme teraz, vážení poslanci, diskusiu, takže ideme... Aj hľa, názor na ukážka pravdovranosti. Ja viem, že od tejto osoby ste ani iné nikdy neočakávali. Až na to, že už 2 hodiny predtým sa na Mestskom úrade skončilo výberové konanie na trvalého konateľa Mestského bytového podniku, ktorého sa zúčastnil iba jediný uchádzač. William Karas. Zdá sa vám to možno neuveriteľné, ale on to dokázal a v tomto ťažkom konkurenčnom boji zvíťazil. Okrem Pufiery výberovú komisiu tvorili aj poslanci Raník, Lako a Žiačik. Peter Žiačik pre zmenu nastupuje na funkciu do MŠK. No a aby som nezabudol na najtransparentnejšieho tvora na Zemi. Zverejňujem návrh uznesenia, ktorým primátor Henek žiadal už 28. januára tohto roku na Mestskej rade odvolanie Vladimíra Motúza a Andreja Šamánka a rovno ich nahradenie Williamom Karasom bez akejkoľvek frašky o dočasnom konateľstve alebo výberových konaniach. Keď to dočítate, tak potom nasleduje očakávané obrátenie sa Daniela Laka k občanom. Vážení občania, chcel by som vám oznámiť, že Mestský bytový podnik má na účte 427,100 účtovnej osnovy, čo je fond rozvoja sumu 1,4 milióna eur, čo je zhruba 42 miliónov korún. Občania, sú to aj vaše peniaze. Z časti pochádzajú z vašich platieb za teplo a teplú vodu. Sú to peniaze, z ktorých časť vám mal v minulosti Mestský bytový podnik vrátiť vo forme preplatku za teplo, ale nevrátil. Vážení občania, dnes vám tých 1,4 milióna eur nevieme vrátiť vo finančnej hotovosti, ale chcem vás ubezpečiť, že týchto 1,4 milióna eur vám vrátime tak, že ich použijeme na výstavbu energetických zdrojov, ktoré dokážu výrazne znížiť spotrebu energii pri výrobe tepla a teplej vody, čo v konečnom dôsledku všetci pocítime vo forme nižších účtov, ktoré platíme Mestskému bytovému podniku za teplo a teplú vodu. V Trenčianskom kraji má Púchov najnižšie ceny za teplo. A prepadok predsa vzniká vtedy, ak si predplácam vyššie zálohy, než som spotreboval. Ani v obchode, ak kúpime rožky a zjeme ich, nejdeme za vedúcim, aby nám vrátil peniaze, lebo sme zjedli jeho rožky. Po druhé, Mestský bytový podnik nepatrí iba obyvateľom bytoviek a panelákov, ktorým dodáva teplo. Patrí všetkým Púchovčanom, teda aj obyvateľom rodinných domov, v Nosiciach, Kočkovciach, v Hrabovke, na Vieske, v Ihrišti alebo v Hoštinej. To sú všetko Púchovčania. Prečo chcel pán Lako vracať peniaze iba jedným? To tomu naozaj nerozumie, alebo iba zavádzal. No a po tretie, keď sme pred 7 rokmi museli zrekonštruovať mestskú tepelnú sústavu, bytový podnik si požičal 200 miliónov korún, lebo ich nemal. Tie sú už splatené na 3/4, ale nič nie je večné. Za 35 rokov bude znova potrebné obnoviť celú tepelnú energetiku. No a ak je za 7 rokov v rezervnom fonde 0,5 milióna eur, tak za 35 rokov to bude práve tých potrebných 7 miliónov, čo je v korunách už spomínaných 200 miliónov korún. A tie si bytový podnik nebude musieť požičiavať. Ten zdroj peňazí sa volá Fond rozvoja spoločnosti, vždy to bolo vnímané na budúce investície. Tie investície, je to zásadné rozhodovanie, mali by ísť nie podľa toho, ako si kto prelobuje. Ale o to tu práve ide. Nie občania. Ale ako čo najrýchlejšie utratiť tú dnešnú rezervu a kto na nej zarobí. 0,5 milióna eur, čiže skoro 50 miliónov korún. O to tu ide. Započúvajte sa do dialogu medzi Danielom Lakom a pani poslankyňou Andreánskou. A ešte jedna vec, môžeš nám prosím ťa zopakovať, ja tu mám poznámku, 1,4 milióna eur na výstavbu
A dopovedz to, prosím ťa, nestihla som to všetko. Znižovanie energetických, že nevráti sa občanom tohto mesta, ale účelne sa vynaložia na vybudovanie, výstavbu, zníženia energetickej náročnosti budov. Dokonči to presne, prosím ťa, aby si... Použijú sa na výstavbu energetických zdrojov, ktoré znížia celkovú spotrebu plynu a iných máme tam ešte aj elektrinu, čo sa prejaví v konečnom dôsledku v znížení účtov obyvateľov za teplo a teplú. Čiže im sa to nevráti 1,4 milióna, to sú tam v úste. Mne sa to niekoľkonásobne vráti. Ďakujem, že si ma upozornila. Mne sa to niekoľkonásobne vráti. To sa nevráti len tak, že by sme vrátili po 100 eur. To sa im vráti ale každý tak si to rok. povedal. To sa im vráti každý rok niekoľkonásobne. Jarka, a to je koľko niekoľkonásobne? Môžeš mi povedať na percentá, na sumy? Pre ktoré energetické zdroje sa rozhodneme my, poslanci, na základe doporučení energetických znalcov a výrobcov týchto zdrojov. Ale keď tu dávaš čísla, tak ja si myslím, že už máš nejakú predstavu, o čo konkrétne sa jedná. A myslím si, že v tom je celý pes zakopaný. No a nakoniec, bez schválenia poslancov, vznikol ešte jeden nový funkcionár. Miloš Svoboda sa stal prokuristom v podniku technických služieb. Pamätáte si ho? Vo volebnej komisii pri minuloročných voľbách zastupoval naraz asi 4 strany a usporiadal aj tlačovku s Danielom Lipšicom. Tie dve mladé dámy vedľa neho sú zamestnankyne Pavla Trkoňa, ktorý kandidoval na primátora. Miloš Svoboda sa počas minulých volieb snažil podvrhnúť do okrskovej komisie aj pána Jozefa Bielika. Avšak pán Bielik bol v tom čase už 4 roky po smrti. Mesto a jeho majetok dostali lúzri, ktorí klamú. A prosím vás, nesúhlaste so mnou.